Začíname hneď predstavením Dlhá noc, ktoré je vlastne tesne po premiére, takže srdečne všetkých pozývam na predstavenie o 5 príbehoch, ktoré sa udejú počas jednej dlhej noci, a to Viktorovi Horianovi, Čongorovi Kašajovi, Judith Bardoš, Miške Čilikovej a Maťovi Melovi v režii Viliama Klimačka. Ide v podstate o prvú spoluprácu medzi divadlami Gunagu a Eldance a vrele odporúčam, kto má rád poetiku našich dvoch divadiel, tak môže čakať nečakané, pretože tam, kde končí slovo, začína pohyb, a tam, kde už pohyb nestačí, sa opäť vraciame k slovu, a čo z toho vznikne, vidíte sami. Na záver dnešného kurzu klingončiny sa okrem tohto pozdravu, ktorý je veľmi dôležitý pre budúcnosť, naučíme klingonskú hymnu. Klingonach mach. Sme klingončania. Voľný preklad. Galaxii pán, vládca noci, vládca rán, zažínač slnc, zhasínač hviezd, Klingon mocný Klingon. Tuto ľa za mnou vidíte klingonskú hymnu, pravopisne správne v klingončine. Ja vám ponúkam samotnú klingončinu. Chujčoch, cheram chepo, boch ást, boch nehov, klingon fo, siu, klingon fo. Chujčoch, cheram chepo, boch ást, boch nehov, klingon fo, siu, klingon fo. Huibjoch, heram hepo, boh az boh neho, Klingon fő, szia Klingon fő. Ďalšiu by som dala do pozornosti inscenáciu Voda na vode, ktorú sme vlastne premiérovali len v tomto roku, a dáme mu do pozornosti z dôvodu, že je prealternovaná. Čiže diváci už nemajú možnosť vidieť v hlavnej úlohe Magdalénu Čaprtovú, ale Stanislavu Vlčekovú, ktorá práve teraz preštudováva túto postavu, a namiesto Borisa Nahalku sa vlastne v Bratislave prvýkrát predstaví Vladislav Benito Šoltis, takže to bude úplne nová Voda na vode, takže nech sa páči.